Inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Jaroslav Kapusta je niekdejším riaditeľom slovenskej pobočky Gepard Finance, ale aj obchodný riaditeľ fintechového startupu Dickfin. Je to veľmi inšpiratívny človek s 31-ročnými skúsenostiami vo finančnom svete a my sme sa rozprávali o inovatívnych prístupoch k hypotekárnym úverom, ale aj ako dosahovať výnimočné výsledky, či dokonca aj o tom, aké výzvy so sebou prináša digitalizácia pre banky či sprostredkovateľské spoločnosti. Priatelia, moje meno je Jana Horniaková a mňa veľmi teší, že vám môžem priniesť práve takýto exkluzívny rozhovor v nasledujúcich minútach v relácii Smart Talky s business developerom Jaroslavom Kapustom. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Vízia a stratégia prinášajú výsledky a podľa Jaroslava Kapustu najväčšou prekážkou je strach a nevedomosť. Toho viedlo k tomu, že hneď po maturite začal pracovať v investičnej a rozvojovej banke, kde pričuchol ku svetu financií ako referent devízového a účtovného platobného styku. Neskôr podpísal pracovnú zmluvu s ČSOB bankou, kde sa mu zapáčil predaj úverov. V podstate v rámci regiónu som predával najviac spotrebiteľských úverov, hypotekárnych úverov a na základe toho som sa stal regionálnym špecialistom. Mal som na starosti 13 pobočiek v rámci regiónu. Bol som zodpovedný za plnenie plánu za predaj hypoték a iných retailových produktov v týchto pobočkách. No a podarilo sa im rozbehnúť predaj retailových úverov v rámci pobočkovej siete a tak som sa dostal na riadenie pobočkovej siete do Bratislavy, kde som mal na starosti v podstate školenie v rámci celej pobočkovej siete Československej obchodnej banky. Ďalej rozbiehal som predaj úverov cez alternatívne distribučné kanály banky, čo bola interná agentská sieť banky. Bola to sieť ČSOB poisťovne. Nová výzva prišla už čoskoro. Keď v roku 2007 stál pri zrode divízie externých partnerov banky, čelil náročnej úlohe a síce rozbehnúť predaj úverových produktov cez externé maklérske spoločnosti. Totižto nebolo to obvykle, lebo banka dovtedy nespolupracovala s externými maklérmi, takže pred Jaroslavom Kapustom bolo množstvo práce. Musel zaškoliť tisíce ľudí v rámci pobočkovej siete banky, externé siete aj veľké spoločnosti ako firmy OVB či Fincentrum. Vďaka jeho úsiliu sa ale divízia externých partnerov stala úspešným a veľmi dôležitým pilierom banky, ktorý prinášal aj kvalitné výstupy. No a keď v roku 2007 vznikla divízia externých partnerov, čo bola novinka, pretože banka dovtedy nepredávala cez externé maklérske spoločnosti žiadne úverové produkty, tak ako bol som pri jej vzniku, v podstate celý tým sme tvorili ja, môj šéf a asistentka. No a na tejto divízii som pôsobil 4 roky a podarilo sa rozbehnúť predaj úverov aj cez externých partnerov, a to až do takej miery, že keď som odchádzal, tak 80% všetkých úverov, ktoré ČSOBčka poskytla, všetkých retailových úverov sa poskytlo cez externé siete. Čo vás toto obdobie naučilo? Kde vás to posunulo? Lebo predsa len išli ste step by step, konzistentne a kontinuálne. Čomu ste sa naučili? Naučil som sa, že pokiaľ chcem byť úspešný, musím robiť veci inak. Čiže ak je na trhu 50 odtieňov šedej, tak nebudem vymýšľať 51. odtieň šedej a vymyslím úplne inú farbu, ako pravím to obrazne, ale je to tak. Treba byť iný, treba zaujať tým svojským prístupom k veci a neopakovať po druhých. Vymyslieť niečo nové, čo tu ešte nie je. OK, a čo ste robili teda inak? A v čom bola tá inovatívnosť? Inovatívnosť bola v tom, že napríklad v rámci tej pobočkovej siete z vlastnej skúsenosti som vedel, že najväčšou prekážkou je strach a nevedomosť. Čiže v rámci regiónu sme vtedy preškolili komplet všetkých pracovníkov, dokonca aj pokladníci museli vedieť urobiť ponuku na hypotekárny úver, na čo boli potom samozrejme patrične pyšní a nosili klientov do banky. Takže predaj úverov v tej pobočkovej sieti v rámci môjho zvereného regiónu bol veľmi úspešný. Práve na základe toho, že aplikoval som to, čo fungovalo aj u mňa. To znamená, najväčším nepriateľom bol strach a nevedomosť. Pri tých externých sieťach to bolo v podstate každá tá firma externá fungovala iným spôsobom. Čiže to bolo strašne veľa stretnutí, rozhovorov. Bolo potrebné zistiť, aké hodnoty má tá firma, na čo im záleží. A samozrejme prepojenie tých firiem s našou pobočkovou sieťou.
Bol to taký networking, veľmi náročné obdobie, to bolo, jazdil som 70 000 kilometrov ročne na aute, mal som tak jeden víkend voľný, pretože väčšina tých makárskych spoločností mala školenia počas víkendov, prípadne nejaké také školiace aktivity, takže chodil som po celom Slovensku, stretával som sa s ľuďmi, prepájal som ich s našou pobočkovou sieťou, zafungovalo to a podarilo sa. Dá sa povedať, že po tých skúsenostiach máte taký nos asi na ľudí vo financiách. Aký by mal byť človek, ktorý chce vstúpiť do týchto vôd? Aké musí mať predpoklady? Do týchto vôd, no ako ťažko povedať, v prvom rade by ho to malo baviť. A v prvom rade by mal vedieť, že čo chce robiť. Poďme sa pozrieť na toho sprostredkovateľa, lebo toto sú naozaj také, ako na Slovensku je veľmi veľa predsudkov, veľa mýtov voči sprostredkovateľom. Aký by mal byť taký, aby naozaj zbudil dôveryhodnosť a to, aby dokázal preraziť, lebo konkurencia je veľká? Mal by byť špecialista v prvom rade. Čiže mal by sa venovať jednej oblasti a byť naozaj veľmi dobrý. Pretože nie je možné, aby človek bol dobrý v hypotekárnych úveroch, aby bol dobrý v životnom poistení, v neživotnom poistení, v investíciách, v predaji zlata, ja neviem ešte čo všetko robia tí sprostredkovateľia. Takže ako určite to nemôže byť Chrobák Truhlík, to sú potom tí, na ktorých sú zlé referencie a ktorí robia zlé meno v podstate tomuto sektoru celému. Mal byť špecialista, špecializovať sa na jednu oblasť, byť v nej excelentný a vedieť pomôcť tomu klientovi. Ako konkrétne toto bola aj nejaká stratégia, ktorú som mal, keď som prešiel z banky práve do toho sprostredkovateľského sektoru a rozbiehal som aktivity spoločnosti Gepard Finance. V 13 rokoch však zatúžil po nových výzvach i sviežom vetre v plachtách. Rozhodol sa pre zmenu, no a prešiel na opačnú stranu barikády do spoločnosti Gepard Finance, ktorá sa zaoberá sprostredkovaním hypoték. Rýchlo postupoval v kariérnom rebríčku, až sa stal generálnym riaditeľom i konateľom. Posuňme sa v rozprávaní ďalej o tej ČSOBčky. Hovorili ste o svojom ďalšom milníku profesnom, a to je Gepard Finance. Povedzme si niečo viacej o tomto období vašej profesie. V podstate ono plus minus to bolo nejaké podobné obdobie, 12,5 ročná, podobne ako v Čopke. Čiže ten 13. rok je pre mňa taký kritický, keď ako dochádza k nejakému vyhoreniu a potrebujem robiť niečo iné. No v podstate v tej ČSOBčke, ako som spomínal, strašne som jazdil, strašne som školil. V začiatku ma to bavilo, naplňalo ma to, pretože tie výsledky sa dostavili, ale potom došlo k vyhoreniu a povedal som si, ako prečo toto mám robiť a už ma to nebaví a už to robiť nechcem. A bola možnosť prejsť na opačnú stranu, na stranu sprostredkovateľskej spoločnosti a spoločnosť Gepard som poznal z projektu Remax Hypotéka, ktorý som mal v ČSOBčke na starosti. Bol to spoločný projekt Gepardu. Gepard bol pôvodne česká spoločnosť, ktorá úspešne pôsobila v Českej republike, spolupracovala s realitnými kanceláriami, špecializovala sa na predaj hypoték, prišla na Slovensko a takisto tú spoluprácu chcela rozbehnúť na spolupráci s realitnou sieťou Remax. V podstate my sme sa do toho nejako zainteresovali ako banka, podporili sme to sumou 5 miliónov korún na reklamnú kampaň. A ten projekt ale nevyšiel, pretože prišla kríza a v podstate nehnuteľnosti sa prestali predávať, takisto hypotekárne úvery, to je spojená nádoba, jedno s druhým súvisí, takže celý ten projekt nejakým spôsobom zakapal a v podstate zastal aj ten rozvoj spoločnosti Gepard na Slovensku a v podstate majitelia začali rozmýšľať, že či na Slovensku zostanú alebo nezostanú a nakoniec sme sa dohodli, že to vyskúšame. Spoločnosť Gepard prišla na Slovensku s konceptom predaja franšízových pobočiek. Keby ten franšízový koncept v Čechách fungoval, bol úspešný, na Slovensku však nie je. U nás celkovo tie franšízy v tej finančnej oblasti nefungovali a nefungujú a navyše rozdiel bol hlavne v tom, že na Slovensku už platil zákon o finančnom sprostredkovaní, ktorý v Čechách v tom čase ešte nebol v platnosti a vlastne ten zákon upravoval možnosti, ktoré má spoločnosť vo vzťahu k maklérom, čo všetko musí dodržiavať. Takže tie pravidlá
podmienky boli viac menej rovnaké u všetkých spoločností. Takže ako ľudia nemali potrebu zriaďovať si nejaké franšízové pobočky, obrandovať si to, obrandovať si auta. Takže ten koncept bol na Slovensku neúspešný. Hrnuté a počiarknuté, tým v Gepard Finance pod vedením Jaroslava Kapustu fungoval ako dobre namazaný stroj. Objem sprostredkovaných úverov pod jeho vedením raketovo narástol a za jeden jediný rok sa vyšvihol z 19 na 406 miliónov eur. A to aj vďaka inovatívnemu prístupu a týmu špičkových maklérov. Ja rozmýšľal som, že čo na Slovensku absentuje. No a na Slovensku jednak absentovala spoločnosť, ktorá by sa venovala špeciálne predaju alebo sprostredkovaniu úverov. Pôsobila by v rámci celého Slovenska a nepôsobila by v tom vtedy rozšírenom MLM systéme. Čiže ja som vymyslel koncept, kde sme tých maklérov alebo sprostredkovateľov nastavali do jednej rady. Dali sme im výborné podmienky a ja som tam chcel mať naozaj špecialistov, ľudí, ktorých bavia hypotéky. Čiže skončilo to nakoniec tak, že firma sa nám veľmi pekne rozbehla. Viac ako 80% sprostredkovateľov v Geparde bolo a je z bankového prostredia. Čiže to sú ľudia, ktorých som ja dotiahol do firmy. Boli to ľudia, ktorí v banke vyhoreli, chceli robiť niečo iné, ale nemali ambíciu robiť poistenia, robiť si nejakú sieť pod sebou. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. O Jaroslavovi Kapustovi je známe, že rád pracuje so špecialistami a robí veci inak ako väčšina trhu. Za každým úspechom sú podľa neho ľudia, ktorí tvoria tím, ktorý takto funguje ako dobre namazaný stroj. Na Slovensku rozšírené brokerpoolové spoločnosti, takže ten Gepard bol taký iný. Každý vravel, že to nemôže byť úspešné, ako nerobíte poistky, nerobíte všetko, unikajú vám peniaze, ale my sme boli práve úspešní na tom, že sme veci robili inak, že sme sa špecializovali na tú oblasť a tí ľudia boli v tom naozaj dobrí. No a mali sme ešte jedno špecifikum, že my ako firma sme zháňali pre našich ľudí prácu. Čiže my sme sa zameriavali na oblasť, kde vzniká dopyt po hypotéke, čo sú realitné kancelárie, developerské projekty. A v podstate zazmluvňovali sme realitky developerov, nasadzovali sme tam našich maklérov, ktorí boli špecialisti, ktorí naozaj boli pridanou hodnotou aj pre tú realitnú kanceláriu, aj pre toho developera, pretože umožnili developerovi aj realitnej kancelárii mať pod kontrolou celý ten obchod, vrátane financovania. Čiže boli si istí, že keď toho ich klienta chytí do rúk špecialista, tak ten úver dostane. Ale pokiaľ ho nemá šancu dostať, tak upozornia hneď tú realitnú kanceláriu na to, že tento človek nemá šancu dostať tú hypotéku. Takže urýchlovali celý ten proces predaja nehnuteľností. Vieme povedať možno nejaké čísla, ako sa vám darilo z pohľadu čísel? Určite. Ja keď som nastúpil do Gepardu, tak Gepard sprostredkoval v tom roku 19 miliónov, alebo hypotéky v objeme 19 miliónov eur, a keď som odchádzal, tak to bolo 406 miliónov eur za rok. Takže ten posun bol výrazný a hlavne, ako kde sme expandovali, tak to boli sme jednotkou a myslím, že Gepard aj doteraz je jednotkou v oblasti sprostredkovania úverov v rámci developerských spoločností. Exkluzívne sme pracovali pre JNT, Real Estate, mali sme nejaké projekty od Penty, exkluzívne spolupracovali s Metrostavom, s Finepom, čiže s veľkými developerskými spoločnosťami, ktoré využívali naše služby. 3 veci, ktoré vás naučila spolupráca práve pre tento Gepard Finance. Čo to bolo u vás osobne? 3 veci? 3 veci, ťažko povedať, pretože všetky tie skúsenosti išli naprieč mojou kariérou. Čiže 3 veci. Každá firma je postavená na kvalitnom tíme. Čiže ten tým, ktorý som postavil v Geparde, bol naozaj kvalitný, fungovali sme ako dobre namazaný stroj a vo firme bola výborná atmosféra. Ďalej, čo ma to naučilo, čo mi to potvrdilo, tak to bola moja teória, že je potrebné robiť veci inak, pokiaľ chcete byť úspešní, úplne inak, ako to robí zvyšok trhu, a je dôležité byť špecialistom. Čiže neštilizovať sa do
polohy Chrobáka, Truhlíka, ktorý všetko vie, všade bol a všetko počul, ale naozaj sa venovať jednej oblasti a tomu klientovi priniesť kvalitnú službu, za ktorou si ten človek stojí a hlavne vie, čo robí a vie, že toho klienta nepoškodí. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. V súvislosti s tými hypotékami ma napadla otázka, doba sa posúva ďalej, máme tu AI, máme tu silnú digitalizáciu. A digitalizácia hypoték, to je jeden z fintechových startupov, možno tak okrajovo, keby sme to mohli spomenúť. Myslíte si, že je na to trh dostatočne pripravený? A myslím teda z obe strany toho mosta, ktoré ste spomenuli. A absorbuje to, alebo bude to nejaký čas na Slovensku, ktoré má svoje špecifika trvať? Určite. Trh je na to pripravený, ale nie je to schopný mentálne prijať zatiaľ. Pretože na Slovensku sú digitalizované čiastočne poistenia, investície, nejaké ďalšie finančné produkty, ale hypotéky sa stále robia tým starým spôsobom, ktorým sa robili pred 15 rokmi, čiže príde sprostredkovateľ, zistí potreby klienta, spíše si nejaké informácie, potom zisťuje, v ktorej banke by to bolo pre klienta najvýhodnejšie, alebo v ktorej banke vôbec klient financovateľný. Následne vypíše kopu formulárov, pretože celý proces sprostredkovania veľmi prísne upravuje zákon o ochrane osobných údajov, zákon číslo 186 z roku 2009 o finančnom sprostredkovaní. Čiže je s tým kopa práce, je s tým niekoľko stretnutí a kopa papierov, ktoré zostávajú a ktoré musí ten sprostredkovateľ archivovať. Čiže napríklad v našej spoločnosti v Geparde tí najlepší si platili študentov na konci mesiaca, ktorí im skenovali všetky tie podklady. No a podľa mňa ten proces mal byť ako úplne iný. Čiže mal by som si s vami sadnúť, mať pred sebou tablet alebo notebook, viesť s vami riadený rozhovor, zadávať údaje do systému, ktorý mi v priebehu toho rozhovoru generuje dokumenty, ktoré sú potrebné. To bol Jaroslav Kapusta, skúsený finančný advisor s 31-ročnou praxou a inovatívnym prístupom k hypotekárnym úverom. Priatelia, blížime sa k záveru a na záver jedna výzva. Chcete spoznať 3 esencie úspechu nielen v biznise a získať aj 4 inovatívne tipy od nášho hostia? Neváhajte a zanechajte komentár pod príspevkom. Spätne vám pošleme 4 inovatívne tipy, ale aj 3 esencie úspechu nielen v biznise. Priatelia, sme na konci. Lúči sa s vami a za pozornosť vám ďakuje Jana Horniaková. Nech sa vám darí. Inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou.